Čaute, to ďalšie videa. Dneska môj kamarát je ochutnať hovčí. Budeme mať challenge. Tak. Čo? Budeme mať challenge. Opa, som vyjal vodu. Budeme mať challenge. Kto bude mít hovčí challenge? Poď. Ideme spolu. No, poď ty prvý. Musí ísť spolu. Daj si ty prvý a potom ja a potom budeme naraz. Ale ne, to nedáva, potom to není hot chip challenge. Ale jecho, daj si, ja si tak daj si a ja si dám potom. Daj si. Ne ty. Teraz. 3, 2, 1. Vykaďte. Kokot mi jebal mobil, kurva. Nedáš piču. Mi jebal mobil, kurva. 3, 2, 1. Co to zjedol? Páli! Za to som doma. Easy. Vidí, toto je celkom dosť ťažké. A inak je to celkom dosť palivé. Náš tvár trošku nevidíte, lebo je zlé počasie. Možno to aj uvidíte. Kurva, leje jak z kombi, ty kokot. Áno. Leje jak z kombi. Keď si nepamätáte, tak je to ten istý deň. O pár minút trošku neskôr sme prišli na námestie. Z Lidla, pičo. Na námestí. A tak A teraz Takže... musíme dať, ty si musíš dať najviac. Takže... Ja sa nemusím, lebo ja som už prehrala. A ja idem si dať, takže Dobre. pozerajte. Čakajte jednu vec. Do komentára napíšte, že koľko si mám dať čipsov na budúce. Ale nedávajte prosím vás zase cez 20. Musí to byť pod 20, no skôr, že dá sa povedať, že pod 15. Počkajte, A to bude moc hot. Počkajte, ja chcem niečo povedať. Napíšte do komentára cez 200. Dobře. Pak vám to nesú Jordany. Takže napíšte to tam, čo som vám řekl, no takže poď. Eno, poď. Jed. Dá si ešte ďalšie. A nebudete, budeme natáčať i parkour tento deň, že jo? Poď, áno, že? Že áno. Áno. A takže ten deň istý. Takže, no, takže uvidíme na tok. Uvidíme. Už to palí ešte. No. Takže u ďalšieho videa. Ja to nemôžem Čaute. prejsť.